Obsahom dnešného webináru budú okrem takých úvodných informácií o našej organizácii, neziskovej organizácii SAJA, aj informácie o našom takom hlavnom nástroji vyhľadávania štipendijných ponúk cez databázu štipendií a grantov. Následne budeme hovoriť o možnostiach štipendií pre študentov, doktorandov a postdoktorandov do celého sveta cez štipendijný program NŠP alebo Národný štipendijný program Slovenskej republiky. Budeme rozprávať o ponukách štipendií v rámci ďalšieho nášho programu, ktorý administruje SAJA, a tým je program akademické mobility. Do tohto spadajú ázijské krajiny ako napríklad India, Japonsko, Južná Kórea a Čína, takisto Kazachstan. A potom vám odprezentujeme aj nejaké vybrané ponuky do krajín, ako je napríklad Jordánsko, Tajvan, Indonézia, Turecko a Thajsko. No a na záver sa krátko prihovoríme aj výskumným pracovníkom, pod ktorými teda rozumieme výskumníkov R1, 2, 3 až 4 podľa toho európskeho referenčného rámcu, čiže doktorandi a vyššie cez program EURACCESS. Poďme ešte skôr, než sa pustíme do jednotlivých štipendijných ponúk, na našu webovú stránku saja.sk. Dúfam a verím, že náhľad tejto stránky nevidíte prvýkrát, ale ak aj náhodou áno, tým lepšie, že ho dnes spoznáte. Okrem častí o aktuálnych ponukách a podujatiach vás na tejto webovej stránke aj prevádzame priamo do toho spomínaného nástroja na vyhľadávanie štipendijných ponúk, a tá sa nachádza cez hornú lištu, keď sa prekliknete štipendia a granty pod názvom databáza SAJA. Tu si môžete vyhľadávať ponuky jednak podľa cieľovej krajiny, kam sa chcete vybrať, jednak podľa typu štipendia, my to nazývame kategória podpory, to znamená, na aký typ pobytu si chcete podať žiadosť, či už je to študijná mobilita pre študentov, výskumná mobilita pre doktorandov a vyššie. Takisto máte niekoľko štipendijných ponúk na jazykové kurzy. Výnimočne niekoľko štipendijných ponúk je v databáze aj pre tých, ktorí chcú absolvovať celé štúdium v zahraničí, celé alebo riadne štúdium. No a takisto si tu môžete vyberať aj spomedzi nejakých letných odborných škôl, projektových spoluprác a podobne. A zároveň si môžete vykliknúť v tejto databáze aj to, počas akého stupňa vášho štúdia alebo kariéry chcete ten pobyt absolvovať. Či už je to teda počas prvého stupňa vysokej školy, druhého stupňa, ako doktorand, učiteľ a podobne. Ako vidíte, tých ponúk je tu niekoľko desiatok pre jednotlivé kategórie, a keď by ste si mali záujem vyhľadať vyslovene štipendijné ponuky do Ázie, tak zistíte, že je tam k dnešnému dňu, toto je naozaj aktuálne číselko, až 52. Je to samozrejme počet ponúk pre všetky kategórie a pre všetky typy podpory. Ak by ste si chceli vyhľadať vyslovene ponuky do jednotlivých krajín, tak napríklad do Číny, z tých 52 ázijských ponúk je 21 a my, konkrétne SAJA, ich administrujeme 5. To znamená, keď si zakliknete políčko iba ponuky zabezpečované SAJA, tak sa vám zobrazia práve tie, na ktoré si podávate žiadosť cez nás. V časti štúdium a výskum v zahraničí vám ponúkame aj také praktické informácie o tom, ako funguje vzdelávanie na vysokých školách v jednotlivých krajinách. Zároveň vám tam udávame aj také iné webové stránky, okrem tej našej, ktoré by boli pre vás relevantné v prípade, že sa vychystáte. A takisto vás každý mesiac informujeme prostredníctvom nášho bulletinu SAJA o rôznych témach. Naposledy sme napríklad pred rokom aj pol uverejňovali informácie o vysokoškolskom štúdiu v Korejskej republike a v Číne, takže môžete si v archíve v časti publikácie nájsť aj takéto podrobnejšie informácie. Poďme teraz na prvý program, ktorý vám otvára doslova
dvere do ktorejkoľvek krajiny nielen Ázie, ale aj celého sveta a tým je taká naša vlajková loď Národný štipendijný program Slovenskej republiky. Tento program vám ponúka možnosť vycestovať, ak ste študentom a budete sa nachádzať v druhom stupni štúdia na buď semestrálne až ročné štúdium, alebo za účelom napísania diplomovej práce môžete využiť taký kratší formát 3 až 6-mesačný, voláme to výskumný alebo umelecký pobyt. Doktorandi majú takisto možnosť absolvovať takmer až celý rok, respektíve celý akademický rok, 1 až 10 mesiacov. A postdoktorandi, pod ktorými rozumieme tých, ktorí získali titul PhD pred menej ako 10 rokmi a pôsobia na vysokej škole alebo nejakej výskumnej inštitúcii, tak vy máte možnosť získať štipendium na 2 až 6-mesačný pobyt. Výšky štipendií na každý mesiac pobytu sa líšia v závislosti od krajiny, čo je dané rôznou životnou úrovňou v tých ktorých krajinách. Tu na tomto slajde, respektíve na týchto 2 slajdoch, vyberáme tie krajiny, ktoré teda patria na azijský kontinent a ako vidíte, zatiaľ čo v Turecku by vám na každý mesiac pobytu, ak ste študent, malo stačiť 600 eur, ak ste doktorant 650 a postdoktorant 750, tak napríklad do Spojených arabských emirátov dostanete od 1200 až do 1400 eur, alebo napríklad do Singapuru doktorandi majú nárok na mesačné štipendium, čiže mesačné štipendium krát počet mesiacov, koľko sa budete nachádzať v tej krajine, až 1790 eur. Takže naozaj veľmi krásne, fantastické čiastky štipendia a okrem nich máte ešte možnosť požiadať si a teda aj získať cestovný grant. To znamená nejaký paušálny príspevok, ktorého výška sa opäť odvíja od vzdialenosti vzdušnou čiarou medzi miestom vášho pobytu alebo vášho štúdia alebo vašej práce až po miesto, kam ste si teda naplánovali absolvovať váš pobyt. Tento program je z hľadiska možnosti podávania žiadosti veľmi časovo flexibilný, pretože máte možnosť tak urobiť až 2-krát ročne, a to vždy k 30. aprílu a k 31. oktobru. Tým z vás, ktorí si podajú žiadosť už teraz, v apríli 2025, tak môžete si vybrať medzi tým nasledujúcim zimným alebo letným semestrom akademického roka 2025-26, respektíve jeden z tých semestrov. Zatiaľ čo tí, ktorí si podajú žiadosť k 31. októbru, majú možnosť absolvovať ten pobyt až v nasledujúcom letnom semestri. Celé podávanie žiadosti prebieha iba elektronicky na tou žltou uvedenou webovou stránkou štipendia.sk. A pozor, keďže je to online systém, tak on je časovo obmedzený, čo sa týka otvoreného toho systému. To znamená, vždy, keď je deň uzávierky, systém sa zatvára o 16. hodine. Toto osobitne zdôrazňujeme, že pozor, nepodávajte si, neodosielajte si hotovú žiadosť 1559, pretože žiaľ pravidelne takéto situácie nastávajú a Wi-Fi môže byť slabá, technika môže zlyhať a potom nám volajú 1601, 1602 vystrašení uchádzači a žiaľ nevieme im v takomto prípade pomôcť. Takže žiadosti budete môcť čoskoro začať vyplňať, keďže ten systém na podávanie žiadosti sa otvára 2,5 mesiaca pred uzávierkou, takže počas tých 2,5 mesiacov si pohodlne môžete vstupovať do toho vášho online konta, doplňať si tú žiadosť a odosielate ju, až keď je kompletná, ale ešte raz, nie na poslednú chvíľu. Tu máte možnosť nahliadnúť tak zbežne a rýchlo na oficiálne údaje, ktoré máme aj na našej webovej stránke štipendia.sk v časti výsledky výberových konaní.
Tu máte vašich, starších, možno mladších spolužiakov, kolegov, doktorandov, aj postdoktorandov, ale sú tu teda aj študenti, ktorí sa aktuálne nachádzajú, v 2. stupni vysokej školy, čiže v magisterskom alebo inžinierskom štúdiu. A ako vidíte, už si pravdepodobne balia kufre, pretože, väčšina z tých mobilít, bude čo chvíľu, tak napríklad, z fakulty riadenia a informatiky vycestuje študent na 6 mesiacov do Japonska. Ďalšia študentka z Fakulty chemickej a potravinárskej technológie sa pravdepodobne len nedávno vrátila z 3-mesačného pobytu v Thajsku. Potom tu máme ďalšie naplánované mobility do Japonska, Číny. Toto sú väčšinou tie krajiny, ktoré sú vyžadované alebo teda také, žiadané, v rámci žiadosti o štipendium NŠP. Ako vidíte, nezáleží na tom, z ktorej ste univerzity, fakulty, čo študujete, všetko záleží na kvalite vašej žiadosti. A o tom, ako si podávať žiadosť v rámci programu NŠP, sme mali už niekoľko webinárov aj minulý rok a plánujeme aj tento rok. Zatiaľ sa k nim môžete vrátiť. Ešte raz spomeniem ten náš YouTubeový kanál SAJA Slovakia, alebo sa môžete tešiť na naše čoskore aktuálne webináre, ktoré na túto tému pripravíme. V tom poslednom stĺpčeku vidíte, že v podstate do všetkých týchto krajín ten cestovný grant bol pravdepodobne v takej vzdialenosti vzdušnou čiarou, že všetci mali nárok na 1500 eur, za ktorý si teda kúpili, predpokladám, letenku. Takže teraz poďme na jednotlivé krajiny, do ktorých si môžete podať žiadosti aj inak ako cez Národný štipendijný program, pretože tieto krajiny majú buď svoj vládny program, alebo s nimi máme podpísané medzivládne bilaterálne dohody, na základe ktorých si takto vymieňame štipendistov. Takže prvou z tých krajín je India, ktorá ponúka už niekoľko rokov tzv. ITEC alebo ITEC odborné kurzy v rôznych odboroch, ako sú napríklad, môžete mať tam nejaké informačné technológie, môžete tam mať nejaký jazykový kurz. Takže ak spĺňate podmienku, že máte vysokoškolské vzdelanie, ovládate anglický jazyk a máte vek medzi 25 až 45 rokov, tak na takéto minimálne dvojtýždňové kurzy sa môžete hlásiť. Viac informácií je na stránke itec.go.in. Sú tam už zverejnené ponuky kurzov na tento práve sa začatý rok 2025, takže si môžete z nich vyberať a 4,5 mesiaca najneskôr pred kurzom si podať žiadosť. Ďalšou ponukou do Indie je štipendium na ročný kurz hindského jazyka, ktorý sa realizuje v Central Institute of Hindi v Agre. Je to až ročný kurz, čiže je to najdlhší možný jazykový kurz, ktorý si môžete v našej databáze nájsť. Uzavierka býva spravidla vo februári. Nedávno zmenili webovú stránku a pravdepodobne ešte na nej pracujú momentálne, je len v hindi, takže veľmi sa tam po anglicky nedočítate, ale nech sa páči, môžete nás kontaktovať. V SAJA v Bratislave sme s nimi v kontakte, konkrétne je to kolegynka Adelka Poláčková, ktorá aj komunikuje s veľvyslanectvom Indie, takže ak by ste mali záujem vyzistiť pre vás viac informácií. No a treťou, poslednou ponukou do Indie je štipendium na štúdium tradičného indického tanca a hudby. Táto sa vzťahuje pre tých uchádzačov, ktorí ešte nenavštívili Indiu. Môže trvať od 1 až po 3 roky a spravidla býva uzávierka v júni. Na stránke, ktorá o tomto programe viac uvádza, si môžete nájsť aj zoznam kurzov, jednotlivých tanečných kurzov a k ním prislúcha inštitúcia, kde sa ten kurz realizuje a dokonca aj nejaký taký guru, alebo teda ten učiteľ tanca, ktorý ten kurz zabezpečuje.
Dobre, poďme teraz na ďalšiu ponuku a to je, len mi to trošičku zamrzlo, Japonsko. Takže v tejto chvíli odovzdávam slovo kolegynke do Žiliny, Lenke Bugáňovej, ktorá vám povie viac o štipendijnom programe Monbu Kagakusho. Dobrý deň, moje meno je Lenka Bugaňová, nájdete ma v regionálnej kancelárii v Žiline na Žilinskej univerzite, tak a teda v nasledujúcich minútach by som vám rada povedala o Japonsku a Južnej Koreji a teda o štipendijných možnostiach, ako sa viete do týchto dvoch krajín dostať. Čiže jedným z nich je štipendium japonskej vlády, čiže je to pre absolventov stredných škôl, čiže ak chcete počas vášho bakalárskeho štúdia vycestovať do Japonska, tak môžete, ale platia tu teda určité podmienky. Jednou z nich je, že musíte mať záujem naučiť sa japonský jazyk, pretože celé toto štúdium bude v japončine s tým, že teda tomu predchádza 1 rok taká jazyková príprava. V cene štipendia máte zabezpečené okrem teda mesačného štipendia aj letenku a máte platené školné a toto štipendium trvá v dĺžke 5 rokov s tým, že teda uzavierka býva spravidla v apríli. To je vlastne oficiálna stránka, kde teda nájdete všetky potrebné informácie a pri tejto štipendijnej schéme ešte zostaneme, pretože máte možnosť vycestovať aj v rámci magisterského a doktorandského štúdia, takisto na 5 rokov, čiže absolvovať celé toto štúdium, čiže buď 2. alebo 3. stupeň v Japonsku, s tým, že teda platia rovnaké podmienky, to štúdium je v japonskom jazyku a predchádza tomu jazyková príprava a teda súčasťou výberového procesu je teda aj osobný pohovor a test na japonskom veľvyslanectve. S tým teda, že výška štipendia sa líši v závislosti od stupňa štúdia. Takí študenti 2. stupňa dostávajú štipendium vo výške 144 000 japonských jenov a študenti 3. stupňa štúdia o 1000 tých jenov viacej. A takisto rovnako ako v predchádzajúcej ponuke uzavierka alebo teda všetky potrebné informácie o prihlasovaní budú teda dostupné na stránke v apríli 2025. No a prichádzame k 3. ponuke spolu z 8 ponúk do Japonska a táto ponuka je určená výskumníkom, pričom ide o dlhodobé postdoktorandské štipendium japonskej spoločnosti pre propagáciu vedy a v rámci tejto štipendijnej schémy viete vycestovať na 1 až 2 roky, pričom teda uzavierka býva 2-krát za rok, a to konkrétne v septembri a v máji. A teda toto štipendium je určené pre postdoktorandov, to znamená, že musíte mať teda už získaný PhD titul a teda nie skôr ako v roku 2007. A teda takisto tu máte hradené cestovné náklady, dostávate mesačné štipendium a takisto aj jednorazové štipendium. Čiže toto je ponuka pre výskumníkov a toto je v podstate webová stránka, je dostupná aj v anglickom jazyku, ale v súčasnosti nefunguje. Myslím si, že v čase zverejnenia výberového procesu už ju spojazdnia. No a teda prechádzame na 3. ponuku a teda ostávame pri tejto cieľovej skupine a to sú postdoktorandi. Čiže pre tých z vás, ktorí ste teda tu a dosiahli ste titul PhD, tak viete v rámci Matsumaeho medzinárodnej nadácie vycestovať. S tým teda, že budete dostávať mesačné štipendium, takisto budete mať hradené cestovné náklady, poistenie a s tým, že teda podmienky sú také, že uprednostnení sú uchádzači z oblasti prírodných vied, inžinierstva a medicíny a musíte mať teda 45 rokov a menej, čiže je tam nejaké to vekové obmedzenie a môžete vycestovať v dĺžke 6 mesiacov a teda tie uzavierka na tento typ pobytu býva teda v apríli, respektíve v júni. Takto vyzerá stránka. No a prechádzame na nadáciu Canon. Nadácia Canon, ktorá teda predstavuje program pre mladých výskumníkov, teda do 40 rokov, s tým, že musíte mať ukončený 2. stupeň štúdia, s tým, že v rámci tejto nadácie viete vycestovať na 3 mesiace až 12 mesiacov. Uzavierka býva raz ročne, a teda spravidla v septembri a výhoda tejto ponuky je, že si teda môžete vybrať japonskú inštitúciu podľa vlastného výberu. Takto vyzerá web stránka nadácie a teda v septembri bude ďalšie kolo uzavierky. No a prechádzame do
Slovenského výskumného centra Hokajskej univerzity. Ide o štipendium, s ktorým viete vycestovať do Sappora, čiže 5. najväčšieho mesta v Japonsku a teda hlavného mesta ostrova Hokkaido, kde teda môžu vycestovať vedeckí pracovníci a vysokoškolskí učitelia, ktorí pôsobia v oblasti slovanistiky. To znamená, že pôsobia v oblasti štúdií, ktoré sú zamerané na krajiny východnej Európy a krajiny bývalého Sovietskeho zväzu, kde teda v tomto meste je toto centrum a môžete teda vycestovať, absolvovať mobilitu takú kratšiu na 2 mesiace alebo teda na 2 až 5 mesiacov. Uzavierky bývajú teda väčšinou august, september. A máte tu teda takisto hradenú letenku, ubytovanie, cestovné poistenie a dostávate aj mesačné štipendium. Takto vyzerá webová stránka tejto štipendijnej ponuky. A tuto si vlastne vľavo dole máte takú časť fellowships a tam si vlastne nájdete tieto štipendia. Ďalej tu máme odbornú stáž, čiže posúvame sa trošku nižšie. Táto ponuka nie je určená pre výskumníkov, ale naopak pre študentov, ktorí sú teda buď na 2. stupni, alebo teda už na 3. stupni, pričom je to limitované oblasťou štúdií. Predovšetkým ide teda o vedné odbory, ako sú informačné technológie, strojníctvo, stavebné inžinierstvo, elektrotechnika a tak ďalej, čiže sú to vybrané technické odbory, pričom viete vycestovať na 8 mesiacov a je to veľmi taká zaujímavá ponuka z toho hľadiska, že tam máte zabezpečený bohatý program. Okrem tej 6-mesačnej stáže potrebujete, alebo je teda povinné absolvovať 2-mesačný intenzívny kurz japonského jazyka a takisto takou uvítacou fázou je týždňový seminár o Japonsku na začiatku tejto mobility a teda už samotných 6 mesiacov zostáva pracovať vo firme, ktorá teda pôsobí v tej oblasti, v ktorej sa nachádzate a teda v ktorej sa venujete, či už vo vašich záverečných prácach a podobne. Uzavierka na tento typ štipendií prebieha väčšinou v januári, takisto teraz najbližšia, čo je 20. januára 2025 a zase ďalšia bude pravdepodobne o rok. Takto vyzerá v podstate webová stránka tejto štipendijnej ponuky. No a ďalej tu máme ročné štipendium pre zamestnancov štátnej správy na univerzite v Tokiu. Podmienkou je, aby ste mali odpracovaných minimálne 3 roky praxe v štátnej správe, takisto aby ste ovládali anglický jazyk a teda podmienky sú také, že musíte v podstate absolvovať program, ktorý sa venuje teda alebo je nejakým spôsobom spojený s Japonskom, s tým, že teda tému si vyberáte a tá téma by mala byť, tu máte vlastne témy, ktoré sú označené kurzívou a tá téma by mala možno aj súvisieť s tou oblasťou, v ktorej v súčasnosti pôsobíte. Štipendium je takisto mesačné, s tým, že máte hradené aj cestovné náklady a teda uzavierka býva z pravidla v septembri. Takto vyzerá web stránka tejto štipendijnej ponuky. Ospravedlňujem sa, trošku mi to seklo. OK. A presúvame sa do Južnej Korei. A tu máme v podstate 4. Prepáčte, ale napríklad ja ešte vždy vidím iba nadáciu Canon Japonsko. Aha. Viete čo, ale ostatní vidíme Južnú Koreu, tak by sme vám možno navrhli, aby ste sa odhlásili a prihlásili, keď máte seknutý obraz. Lebo vidíme už Južnú Koreu, takže zrejme bude nejaká technická závada na vašej strane. Ja tiež teraz už vidím v poriadku Južnú Aha, Koreu. dobre, tak asi je Wi-Fi pomalšia. Jediné, čo môže ešte skúsiť Lenka, ako keby skúsiť znova nazdieľať prezentáciu, neviem. A vidíte teda teraz už? Lebo ak vidíte, tak asi to nemá zmysel prezdieľavať znova? Áno, vidíme. Sa odhlási a prihlási, tak by to malo byť. OK, tak prejdeme na Južnú Koreu. V tejto krajine sú dostupné, alebo vám poviem o takých 4 štipendijných schémach. Prvá z nich je prostredníctvom Global Korea Scholarship, čo znamená, že v rámci tejto štipendijnej schémy viete vycestovať v rámci magisterského alebo doktorandského štúdia, s tým teda, že podobne ako v prípade Japonska, aj tu sa očakáva, že teda budete venovať prvý rok o jazykovej príprave korejského jazyka, nakoľko celé toto štúdium je v korejskom jazyku.
S tým teda, že v rámci tohto štipendia máte preplatené cestovné náklady, dostávate mesačné štipendium, ktoré takisto je rôzne v závislosti od toho, či ste doktorandi alebo na 2. stupni a je tam teda preplatené aj zdravotné poistenie a náklady na tlač, teda buď dizertačnej práce alebo práce na konci 2. stupňa štúdia. Oznámenie o štipendijnej ponuke prebieha spravidla vo februári, čiže v budúcom mesiaci sa dozvieme viacej o tom, kedy si viete, alebo teda dokedy je potrebné podať si žiadosť o toto štipendium. No a v rámci tohto programu ešte zostaneme, pretože tento program je určený aj výskumníkom alebo teda učiteľom pôsobiacich na vysokých školách s tým, že takisto môžu absolvovať výskumný pobyt v dĺžke 6 mesiacov až 1 roka. A tam sú také podmienky, že trošku vekové, čiže vek do 45 rokov. Podmienkou je získaný titul teda PhD a takisto máte preplatené cestovné náklady, štipendium a zdravotné poistenie. Uzavierka býva taktiež spravidla v marci. No a potom tu máme takú špeciálnu ponuku a to je teda taktiež celé magisterské alebo doktorandské štúdium, čiže táto ponuka je určená pre študentom 2. stupňa a doktorandom, ktorí teda takisto majú záujem naučiť sa korejský jazyk. A trošku špecifická podmienka je, že práve títo doktorandi a študenti by mali byť zameraní na oblasť, by mali mať študijný program verejná politika a manažment, čiže je to trošku špecifická ponuka s tým, že taktiež dostávate mesačné štipendium a cestovné. Náklady sú vám preplatené a to trvanie je rôzne. Ak teda idete na 2. stupeň, tak je to 1,5 roka a ak idete na doktorandské štúdium, tak sú to 3 roky. Uzavierka prebieha 2-krát za rok a to konkrétne v máji a v novembri. No a posledná ponuka v tejto krajine je vlastne štipendijný pobyt pre študentov na základe projektovej spolupráce vysokoškolských inštitúcií a táto ponuka je určená teda aj študentom 1. aj 2. stupňa s tým, že viete vycestovať na 1 semester, čiže nie je to celé štúdium ako v predchádzajúcich ponukách, je to trošku kratšie. Uzavierka býva raz za rok a to je v máji a teda minulý rok bolo mesačné štipendium, štipendium vo výške 4 000 eur na tie 4 mesiace. No a toto je z mojej strany všetko. Teraz by som prenechala slovo kolegynke Megy do Banskej Bystrice. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dúfam, že všetko funguje a že vidíme aktuálne na obrazovke Čínu. Takže presúvame sa teda do Číny a do tejto krajiny máme tiež niekoľko ponúk a prvou je ročný študijný pobyt, ktorý je dostupný pre študentov 1. stupňa, 2. stupňa a aj doktorandov vysokých škôl. No a tento ročný študijný pobyt má možnosť predĺženia na maximálne 2 roky, ak by teda ste tam boli mimoriadne úspešní alebo by sa vám tam mimoriadne páčilo. V rámci tohto štipendia máte radené cestovné náklady do miesta pobytu a späť, štipendium od teda čínskej strany, aj príplatok štipendiu z našej strany. A podľa toho, aká je kategória uchádzača, tak aj taká je výška toho príplatku k štipendiu a taktiež máte bezplatné školné študijné materiály, zdravotné zabezpečenie. Aké sú špecifika pri podávaní žiadosti? Vyžaduje sa od vás akceptačný list na konkrétnu univerzitu, na ktorú by ste sa hlásili, čínsky alebo iný dohodnutý jazyk, čiže keď si dohodnete napríklad angličtinu, tak tam môžete študovať aj v anglickom jazyku. No a teda súčasťou tohto pobytu môže byť aj jazyková príprava vaša, takže aj takúto možnosť ponúka tá čínska strana. A je to také špecifikum, že s uchádzačmi sa vedie osobný pohovor v prípade štipendií do Číny. A do tejto krajiny je uzavierka taktiež teraz na konci januára a to 31.2025, takže ak máte o túto ponuku záujem a chceli by ste vycestovať už budúci akademický rok, tak stále máte tu možnosť prihlásiť sa. Ďalej môžete vycestovať do Číny aj na ročný výskumný pobyt, ktorý má veľmi podobné špecifika ako ten študijný, akurát tento je pre vysokoškolských učiteľov a vedeckých pracovníkov, taktiež sa dá predĺžiť na maximálne 2 roky a tuto vlastne, ak ste teda ten vysokoškolský učiteľ, učiteľka, vedecký pracovník, tak teda
Okrem tých ostatných podmienok je tu podmienka, že musíte mať do 50 rokov veku. A taktiež sa na ňo môžete prihlásiť ešte do 31.1.2025. Do Číny môžete vycestovať aj so štipendiom čínskej vlády, alebo je to taký čínsko-európsky program ako študenti 1. a 2. stupňa a vysokej školy a doktorandi. A môžete tu vycestovať na celé bakalárske, magisterské aj doktorandské štúdium. Deadline na túto ponuku je do 20. februára 2025. A teda v rámci štipendiátu máte pokryté oslobodenie od školného, poplatku za registráciu, taktiež to zahŕňa laboratórne pokusy, rôzne stáže, poplatky za nejakú základnú študijnú literatúru, taktiež máte hradené ubytovanie na internáte vreckové, zdravotné poistenie a taktiež jednorazový poplatok pri ubytovaní a refundácie cestovných nákladov v rámci teda mestskej hromadnej dopravy. Do Číny taktiež môžete vycestovať zo špeciálnym štipendium na Lingan University do Hongkongu ako študenti 1. stupňa. Je to vlastne určené pre študijné odbory filozofických vied, etiky, teologických vied, histórie, jazykovedy a konkrétnych jazykových skupín a prekladateľstva a tlmočníctva. No a vlastne toto štipendium je celé štipendium na vlastne pre vynikajúcich študentov, ktoré pokrýva školné, ubytovanie, čiastočné výdavky spojené so štúdiom a životnými nákladmi a taktiež teda tam máte nejaké podmienky, či dostanete teda celé štipendium alebo polovičné štipendium na školné. A trvanie tohto štipendijného pobytu je 4 roky a uzávierka je v apríli. Do Kazachstanu môžete vycestovať na študijný alebo výskumný pobyt na 3 až 10 mesiacov. Toto je tiež ponuka, ktorú teda máme my v spolupráci s kazachstanskou stranou a je určené pre študentov 1. a 2. stupňa vysokých škôl a doktorandov. A teda máte tu hradené cestovné náklady do miesta pobytu a späť, prípadok štipendium od slovenskej strany a taktiež štipendium vo výške podľa toho, či ste teda študent 1. a 2. stupňa, teda alebo doktorant. A tiež je tu uzavierka na konci januára. Do Tajvanu môžete vycestovať na celé bakalárske štúdium pre teda študentov vysokých škôl 1. stupňa. A podmienky vlastne určuje tajpejská reprezentačná kancelária v Bratislave, takže ak by ste mali záujem o túto ponuku, pokojne sa ozvite našej kolegynke, ktorá s nimi komunikuje a viete si už dohodnúť, aké sú teda konkrétne podmienky tohto štipendia. A je tu taktiež štipendium od tajvanskej strany, ktoré sa vypláca na mesačnej báze. Uzávierka je na konci marca, čiže pokiaľ napríklad ste ešte teraz na strednej škole, maturitnom ročníku, tak máte ešte do konca marca čas sa na celé bakalárske štúdium prihlásiť do Tajvanu. A toto štipendium, toto bakalárske štúdium má maximálne trvanie 4 roky. A takisto, ako môžete vycestovať na bakalárske štúdium, môžete vycestovať aj na celé magisterské a doktorandské štúdium a taktiež prihlasovanie prebieha do konca marca. Okrem toho sa dá do Tajvanu vycestovať aj na báze štipendií Vyšehradsko-tajvanskej spolupráce. Tu môžu vycestovať doktorandi a výskumní pracovníci z vedných oblastí nanotechnológií, elektrotechnického priemyslu, biotechnológií, informačných technológií, verejného zdravia a spoločenských humanitných vied a taktiež z iných oblastí. Toto štipendium je teda v trvaní 10 mesiacov a s možnosťou opätovnej žiadosti na maximálne 20 mesiacov spolu a tu sa teda môžete prihlasovať až do konca septembra. A okrem toho môžete vycestovať do Tajvanu aj na štipendium, na štúdium mandarínskeho, teda čínskeho jazyka, na základe ich vlastného štipendia, ktoré teda poskytuje ich strana. Toto štipendium má trvanie 6 až 12 mesiacov a teda taktiež viacej informácií sa teda dozviete v spolupráci s tajpejskou reprezentačnou kanceláriou a je to skvelou možnosťou rozvíjať vzájomné porozumenie medzi Tajvanom a nami a naučiť sa mandarínsky jazyk, spoznať tajvanskú kultúru a tak ďalej. Do Indonézie
môžete vycestovať na celé štúdium prostredníctvom štipendia indonéskej vlády KNB. A toto štipendium je určené pre študentov 1. stupňa, 2. stupňa aj doktorandov. No a vlastne toto štipendium poskytuje vlastne štipendijnú podporu na celé bakalárske, magisterské aj doktorandské štúdium na 23 indonéskych vysokoškolských inštitúciách. Benefitom taktiež ako v prípade Číny je možnosť absolvovať aj kurz indonéského jazyka a iné prípravné kurzy maximálne v dĺžke 12 mesiacov a potom vlastne nastúpiť na samotné bakalárske, magisterské alebo doktorandské štúdium. Tuto vlastne deadline na prihlasovanie končí 18.2.2025, takže ak by vás toto zaujalo, tak tiež stále máte čas sa prihlásiť. No a okrem toho môžete vycestovať do Indonézie aj na štipendium na 1 rok, na štipendium Dharmasisva, čo je štipendium určené na štúdium indonéského jazyka Bahasa, tradičného tanca, tradičnej hudby a indonéskych remesiel. No a teda máte v tomto prípade na výber až zo 72 univerzít a prihlasovanie je tiež ešte otvorené tento rok až do 7.4.2025. Do Turecka taktiež môžete vycestovať, síce to teda nie sú štipendia v spolupráci s nami, ale sú to ich vlastné štipendia. No a teda do 22.2025 sa ešte môžete prihlasovať na turecké štipendia na celé bakalárske, magisterské alebo doktorandské štúdium. Taktiež majú výskumné štipendia teda pre vyššie teda kategórie uchádzačov a na tieto štipendia sa môžete prihlasovať priebežne počas roka v rôznych deadlinoch na konci marca, júna, septembra a decembra. A okrem toho majú aj štipendia na výskumný pobyt v dĺžke 3 až 12 mesiacov pre uchádzačov, ktorí majú už vysokoškolský teda titul PhD, vysokoškolských učiteľov alebo teda inú napríklad dizertačnú skúšku a štipendia K-typ, ktoré je také špeciálne štipendium, ktoré je určené pre verejných činiteľov, diplomatov, vysokoškolských učiteľov a výskumníkov, ktorí sa chcú naučiť lepšie turecký jazyk a lepšie spoznať Turecko a tu sa môžete prihlasovať do 2. septembra. Ak by to teda bolo niečo, čo by vás zaujalo. No a taktiež do Turecka môžete vycestovať na tzv. Vedecké a technologicko-vedecké štipendia TÜBİTAK. Tuto je uzávierka spravidla v apríli a októbri a teda sú to také výskumné štipendia pre vedeckých pracovníkov na to, aby teda išli robiť svoj výskum aj na tureckú univerzitu alebo pre hostujúcich vedeckých pracovníkov a vedeckých pracovníkov na tvorivom voľne. To znamená, že vlastne si takto môžete odísť do Turecka aj na taký ako keby výskumný sabatikál, takzvané tvorivé voľno. A do Thajska máme výnimočnú ponuku, ktorá sa týka stredoškolských študentov a študentiek, keďže do Thajska môžete vycestovať na vlastne 2 roky až 4 roky štúdia strednej školy a teda môžete tu stráviť vaše stredoškolské štúdium na Regent School v Bangkoku. A teda tuto sú prihlasovania na štipendium spravidla v apríli a teda strávite takto v Thajsku 2 až 4 roky. Takže postupne sme prišli na koniec celého nášho zoznamu zaujímavých štipendií, na ktoré sa môžete prihlásiť a vycestovať tak do krajín naprieč celou Áziou. A teda predtým, než sa presunieme k vašim otázkam, tak sme vás radi ešte upozornili na celkom zaujímavý tip toho, ako môžete sa dostať k informáciám o tom, že ako to funguje, či už s mobilitou, pobytom, hľadaním si ubytovania alebo zdravotným poistením či inými takými praktickými záležitosťami v daných krajinách. No a môžete si teda tým pádom kliknúť, ak vás to bude zaujímať, na stránku www.euraccess.sk.
ktorá je vlastne stránka, kde okrem teda týchto informácií nájdu napríklad PhD študenti a výskumníci rôzne nástroje a workshopy na svoj kariérny rozvoj, ale keď si na tejto stránke kliknete na ako medzinárodný portál, ktorý je euraccess.ec.europa.eu, tak sa tam dostanete do Euraccess Worldwide, kde vás to ako keby zoberie na rôzne portály, ktoré sú národné portály pre iné krajiny. No a každá z týchto krajín tam má sekcie o tom, ako funguje život, ako fungujú praktické záležitosti, dane, zdravotka a všetky tieto veci v ich krajine. Čiže ak si budete tieto informácie vyhľadávať, tak namiesto nekonkluzívneho googlenia, kde teda dostanete 3 rôzne informácie a nebudete sa vedieť rozhodnúť, čo je správne, tak na tejto stránke nájdete informácie priamo od ľudí, ktorí teda v týchto krajinách pracujú a tieto informácie zhromažďujú pre ľudí, ktorí teda tam smerujú na mobilitu. Takže na stránke Euraccess nájdete teda praktické informácie pre vašu mobilitu a dúfame, že to aj využijete. Samozrejme, ak by ste mali nejaké ďalšie otázky alebo by ste potrebovali skonzultovať viac do detailu vaše konkrétne príklady, tak nám môžete napísať na naše e-mailové adresy, či už našej administratorke akademických mobilít pani Poláčkovej, alebo nám do našich regionálnych pracovísk od Nitry až po Košice. Takže budeme radi, ak sa nám ozvete a veľmi radi vám poradíme, nasmerujeme vás správnym smerom a taktiež sa nám pokojne môžete ozvať aj na našich sociálnych sieťach. Budeme radi, ak nás budete sledovať, pretože sme tam aktívni takmer každý deň a taktiež vám tiež budeme vedieť cez správy poradiť, čo robiť alebo komu sa ozvať.